Po celom svete sa nachádzajú časové púzdrá, do ktorých ľudia ukladajú rôzne predmety či odkazy pre budúce generácie. Je vždycky zaujímavé, keď človek niečo takéto nájde, dozvie sa niečo z histórie. A preto sme sa aj my rozhodli, že pri rekonštrukcii historickej budovy využijeme taký prirodzený úkryt a vložíme tam časovú schránku ako určitý odkaz pre nasledujúce generácie. Hlavnou myšlienkou tohto projektu je kontaktovať aj takouto formou budúce generácie. Obsah časovej schránky by mal byť typický pre komunitu a obdobie, v ktorom bola vytvorená. Obsahom časovej schránky sú základné dokumenty o lesníckej škole v Liptovskom Hrádku, o jej histórii, ako sú pamätnica lesníckej školy a almanach. Do zbierky sme zahrnuli aj dokumenty o rekonštrukcii strechy tejto historickej budovy. Zahrnuli sme tam aj dokumenty, ktoré zachytávajú rekonštrukciu súsošia Diviaka a samozrejme aj priebeh rekonštrukčných prác na tejto historickej budove so zdokumentovaním jej pôvodného stavu pred rekonštrukciou. Hradocká lesnícka škola má vychýrených trubačov, lesničiarov a aj o tom treba nechať odkaz. Vložili sme do časovej schránky aj notové zápisy súčasných autorov slovenských, ktoré by mohli byť prínosom pre nasledujúce generácie. Veľkú výpovednú hodnotu majú najmä noviny a zaujímavá literatúra. Súčasťou sú aj rôzne knižky, ktoré zachytávajú históriu Jozefa Dekréta Matejovie, prípadne históriu Liptovského Hrádku. No a vložili sme tam aj súčasné mince, bankovky a mince z čias samostatnej Slovenskej republiky. Pribudli aj rôzne odznaky. No a ako taký malý bonus je tam aj malá flaštička hradockej Limbovice. Pri rekonštrukcii tejto budovy sa vytvoril priestor v Murive, ktorý poslúži ako bezpečnostná schránka. V nej bude riadne zaizolovaná kazeta uložená a zamurovaná. Možno sa bude jej obsah napríklad každých 10 rokov doplňať a inovovať, ale možno, že bude tu nerušene ukrývať svedectvo dneška až dovtedy, kým ju naši potomkovia neobjavia. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.